odpadovú vodu. Áno. Hej. Schovaný. Tu je klasická skrinka, tiež taká maličká. Takže toho úložného priestoru tu je Veľmi aj veľa. Tu máme kompresorovú chladničku 12 230, 26 litrovú, parádna. No a tu už máme voľná skrinka, veľká skrinka na paplóny. Hej. Veľká. Tu máme, ako som spomínal, trakčná batéria, menič napätia, zároveň aj nabíjačka. Áno. Tuto z tejto strany máme boiler 5 litrový na ohrev teplej vody. Takže boiler je vlastne elektrický. Áno. A on je tiež 12 aj 220, hej? Nie, ten je len 220, ale tá powerbanka ti ho krásne nabije za necelých 9 minút. Aha, takže vlastne tou powerbankou vieš suplovať to pripojenie do klasickej siete v kempingu. Áno. S tým, že tu máme smiešovaciu batériu, studená teplá voda.